Epizóda číslo 20. Úspech a život trochu inak s Adelou Vinceovou. Dostala som sa raz k jednému krásnemu citátu, a to, že osobnosť je z človeka cítiť veľmi rýchlo. A myslím si, že dnešný hosť, ktorý bol pre mňa veľmi výnimočný a pred ktorým som mala rešpekt ako brutálny, Adela Vinceová, pre všetkých známa ako Banášová, to len potvrdila, pretože prišla sem s ruksačikom plná energie, plná dobrej nálady a tá hodinka s ňou naozaj stála za to. Takže verím, že si túto čas užijete a možno sa trošku zamyslíte nad vecami v živote. Prebrali sme úspech, prebrali sme cestu za úspechom a čo to vlastne úspech znamená. Prebrali sme, či stanovenie toľkých cieľov, ktoré v dnešnej dobe od nás všetci vyžadujú, je správne a či keď necvičíme, nemeditujeme a vlastne nerobíme všetky tieto veci, ktoré robia ľudia okolo nás, či sme horším človekom. A veľmi veľa som sa nasmiala, bolo tam veľmi veľa sarkazmu, veľmi veľa múdrych vecí, takže verím, že si to užijete a bude sa vám to príjemne počúvať. No a aj túto časť vám prinášajú opäť moji skvelí sponzori, ktorými sú Actin.cz, najlepší fitness portál v československých vodách. Musím povedať, že naozaj je to jeden z portálov, kde prídem, keď potrebujem sa niečo dozvedieť, či už k tréningu, strave a tak ďalej, pretože tam nájdete naozaj články, rozhovory od odborníkov z fachu. No a verím, že ste už využili náš link, ktorý sme pre vás pripravili, actin.cz/buca alebo actin.sk/buca, kde sa dostanete priamo na ich e-shop a na môj profil, kde vidíte, čo si ja u nich nakupujem. Musím povedať, že budú tam nejaké nové veci teraz, ktorým napíšem aj recenziu, takže verím, že aj vám sa budú páčiť, vyskúšate ich a dáte mi možno tiež nejaký feedback, že čo mohlo byť a čo vám chutilo. Takisto ďakujem Foodu Bratislava, vegánske bistro, ale aj pre mäsožravcov, pretože si tam prídu naozaj na svoje všetky možné, nielen vekové, nielen krvné, ale proste všetky skupiny sveta. Musím povedať, že rozšírili svoje pôsobenie a nie sú len na Kamennom námestí, ale nájdete ich aj na Miletičovej v Ružinove. Takže od 10. do 3. každý jeden pracovný deň môžete zažiť food orgazmus v podobe zdravých šalátov, zdravého vegetariánskeho jedla, ale aj jedného mäskového jedla, takže naozaj bielkovín tam budete mať tých pomalých, samozrejme, až dosť. No a pokiaľ nestíhate, tak stále si ich môžete na Bistro.sk nájsť a objednať donášku kdekoľvek po Bratislave. Takže ja sa už teším na budúci týždeň, kedy tam zavítame s Honzom opäť. Možno sa tam s niekým z vás aj vidíme, kto ho vie. Takže ďakujem ešte raz, no a poďme teraz na ten rozhovor s Queen of Radio Show, ako som ju nazvala, a Adele sa smiala, že toto bude odteraz používať v mailoch, takže verím, že sa vám to bude páčiť. Enjoy. Myself not to slip back into unhappiness, heartbreaking, savvy, and loving's a bitch. Vítam vás opäť v Buca Talks. Musím povedať, že skoro som zaspala tento podcast, pretože som sa zobudila 14:10 a si hovorím, že tak to by bolo dosť a bodové, pretože dnešný host je pre mňa veľmi, veľmi výnimočný a som strašne rada, že v tomto hektickom živote a čase si na mňa našla čas. Queen of Radio Show. Môžete trikrát hádať, kto to je. Adela Vinceová. Adel, ahoj. Ahoj. A ja už sa tak nevnímam úplne rádiovo, ale ne, ja ďakujem. Ja som rada, veď robím aj v Slovenskom rozhlase, ale iba tak raz do mesiaca a tie časy toho každodenného vysielania v rádiu sú už nejakých 5-6 rokov preč. Uh-huh. A chýba ti to? Alebo ako sa ty vnímaš teda, keď nie je Queen of Radio Show, tak... Už odteraz som samozrejme Queen of Radio Show, už sa budem tak predstavovať. Daj si to do mailu. Páči sa mi to, hej. Chýba mi to niekedy, je pravda, že... Ale skôr mi chýba možno nejaké konkrétne obdobie spojené s nejakým osobným pocitom a s nejakým osobným vzťahom, so Saifom, obdobie, keď to bola taká každodenná súčasť, konkrétni ľudia, konkrétna nálada v konkrétnom rádiu, ale myslím, že všetko sa vyvíja, že už to rádio je aj iné, ako bolo kedysi, aj tie vzťahy sú iné, ako boli kedysi, čiže mám nostalgiu za niečím, čo už nie je návratné a beriem to tak, že je super, že to bolo, som za to veľmi vďačná a už nie je cesta späť, takže asi tak. Čiže je to nenávratné? Myslím si, že áno. Myslím si, že naozaj, že ľudia sa tak nejak každý vyvíjajú po nejakej svojej ceste a aj to rádio sa nejako vyvíja, ja sa vyvíjam, takže myslím si, že sme mali 15 rokov spoločného spoluexistovania, myslím teraz s fanrádiom. A Saifa sa pridala až potom po 8 rokoch ku mne a
A že to bolo super a myslím si, že z toho extrémne veľa ťažím do akejkoľvek mojej inej mediálnej práce. Uh-huh. Tak to, že ty sa tak nevnímaš, tak samozrejme to neznamená, že ostatní ľudia ťa tak nevnímajú. Ja musím povedať, že fakt som nečakala, že... Lebo ja som to tak hovorila aj ľuďom, že ja proste napíšem tým ľuďom, že napíšem mail a proste odpíšu mi a prídu. Takisto ako to urobil Ibi Majga za 2 dní, že bol u mňa, som bola šokovaná, že proste sedí tu Ibi, tak som veľmi šťastná, že tu sedíš ty a vieme sa pobaviť proste o takých normálnych veciach, ktoré veľmi rada ľuďom pripomeniem a možno im to aj pomôže v nejakých oblastiach života. Takže aj na kľudne mi môžeš dať feedback na moje moderatorské umenie. Už? Môžeš inak. Nie, vieš čo, podľa mňa najlepší feedback je, keď nevnímaš, že ten človek moderuje a ja to pri tebe nevnímam. Aha, super. Že sa rozprávame, okay. Takže ako náhle začneš z toho rozprávania nejako príliš moderovať, tak to tiež nemusí byť zlé, ale to sa stáva asi každému. Ale nechcem to nejak posudzovať, lebo dnes som akurát nahrávala v rozhlase a ešte predtým som strihala rozhovor, ktorý bol predtým nahratý a stále si hovorím, ako je možné, že dokola ja už niekoľko rokov mám také obdobia, že chvíľu používam túto barličku, potom robím veľa potom hovorím prirýchlo, potom veľa skáčem do reči. Takže nie som ja dnes v nálade, aby som niekomu dávala feedbacky. Už seba dosť ofeedbackovala. Čiže dnes. Ty aj strihaš? No striham to ako sa hovorí v slovenskom rozhlase, so zvukovým majstrom a s pani dramaturgičkou. Vytvorili sme taký veľmi príjemný tím. Rada tam chodím, má to úplne iný temporitmus a inú energiu ako komerčné rádio. No ja si striham bohužiaľ sama, ale verím, že možno aj asi raz tak vytvorím nejaký tím, že ja a... Ty si šikovná, vieš, takže ty si nevytváraj tým, ty bude rada, že to vieš robiť. Hej, tuto v podkrovi je to veľmi dobré, ale teda teba vnímajú ako úspešnú ženu, ambicióznu, ktorá proste je majstrom svojho remesla, ale ako ty vnímaš ten úspech, že poďme sa pobaviť o tom úspechu, že či sa ty vnímaš ako úspešná, alebo čo to pre teba znamená, že byť úspešný? No je pravda, že sa veľa ako keby dnes fokusujeme na úspešných ľudí a stále sa prezentujú všetké success stories a úspešný je ten, kto má, ja neviem, čo za sebou, koľko ocenení, koľko followerov, koľko videní, akú sledovanosť. A ja vždy sa sústredím na to, do akej miery je ten človek spokojný. Že pre mňa je tak vždy najväčšou inšpiráciou človek, ktorý na mňa pôsobí autenticky a spokojne a to neoklameš, to vidíš. Čiže keď vezmem na misku váh niekoho, kto je možno na titulke nejakého časopisu, ktorý hovorí o úspešných ľuďoch, alebo niekoho, o kom netuším, ale stretnem ho a viem, že je sám so sebou vyrovnaný a že berie život ako je a že to je to najväčšie šťastie, ktoré v živote človek môže dosiahnuť, tak tá pozornosť mi ide viac na ňo. Ale samozrejme to neznamená, že aj ľudia úspešní v biznise alebo v médiách nemôžu mať aj tento rozmer, len ono je to niekedy ťažšie v tých médiách, pretože ťa to všelikam odkláňa, tú tvoju pozornosť a všelijaké ilúzie ti to prináša od popularity cez to, aby ťa mali všetci radi a podobne. A to sú také nástrahy, ktorým dokáže človek ľahko uveriť. Takže ja úspech neviem úplne definovať. Myslím si, že jediné, čo mňa zaujíma, je spokojný život. A keď sa k tomu viaže nejaký pestrý alebo niečo úspešné, čo si vedia všimnúť aj iní ľudia, tak okej, prečo nie? Ale nie je to tá priorita. Ty si spomínala, že tú popularitu a že viete to tak vcucnúť alebo tak pohotiť. Mala si to aj ty tak, že nejaké obdobie, keď si hovorila, že si pozerala do zrkadla, že Adel. No. Tak toto určite som nemala, hlavne keď som sa pozerala do zrkadla a hlavne keď si pozerám spätne fotky, tak si hovorím, že to je jedna veľká tragédia a môj muž stále hovorí, že je veľmi šťastný, že ma stretol až v istom období, keď si pozerá fotky z minulosti. Okay. Že to ide k lepšiemu. A nikdy nemyslím si naozaj úprimne, že som nemala obdobie, že by mi nejako ustrelilo dekel popularity, ale každodenne je ako keby človek závislý na odobrení tej tvojej práce inými ľuďmi. Či už sú to čísla sledovanosti v televízii, či už je to, ja neviem, dnes je ten svet internetový taký, že koľko máš followerov, lajkov a všetkého tohto. A nejakým spôsobom sa to stáva u človeku nejakou závislosťou alebo niečím, čo si musíš minimálne každodenne pripomínať, že o tom život nie je. Každodenne si pripomínať, že je to ilúzia a že je to veľmi virtuálna mena. Hej, preto robím vlastne podcast, preto vlastne počítam tých ľudí, čo ale, no ale nerobíš to, asi predpokladám, že to, že ľudia narastajú, je super a že máš ľudí, ktorým to niečo hovorí, super, ale nikdy by to nemala byť tá priorita, prečo to robíš. Ako náhle sa to stane dôvodom, prečo niečo robíš, tak sa celý ten systém nejakého toho zmyslu rúca. Presne tak, presne tak. Takže ja si to tiež každý deň pripomínam. Musím fakt povedať, že naozaj si poviem,
že nie, nevadia mi ani tie tri palčeky dole, že je to súčasť toho, čo tvorím, pretože ja rada hovorím, že človek je tvor, ktorý by mal tvoriť. A proste mňa toto náplňa a myslím si, že aj ty si taká osoba, ktorá robí tie veci, pretože ty tvoríš. Tvoríš content, tvoríš proste rozhovory so zaujímavými ľuďmi, či je to v trochu inak a tak ďalej. Takže myslím si, že to máš tak podobne, nie? Že keby že nemáš tú tvorbu, tak čo by si robila iné? Asi áno, asi je toto to, čo naozaj náplňa môj život a za čo som veľmi vďačná. Niekedy je ten život šialený, lebo nemám jeden deň rovnaký ako ten druhý, vstávam skoro vždy v nejakom inom čase, robím vždy do iného času, každú chvíľu som s niekým iným, takže mne sa naozaj stáva, že ja si nepamätám, čo som robila včera a čo som riešila, lebo už od rána som zase v inom svete, niekedy mám dojem, že to, čo som zažila do obeda, bolo predvčerom, ale potom si hovorím, že to je, nemám to brať ako komplikáciu, ale ako dar, že toľko zažívam a že mám takéto možnosti. A keď si spomínala, že som ambiciózna, tak som sa nad tým tak zamyslela, ale myslím si, že mojou jedinou ambíciou je, že to, čo práve robím, aby som urobila dobre a aby som s tým bola ja spokojná. Okay. Napríklad teraz mám obdobie, keď s Danom Danglom a našim takým malým širším tímom tvoríme jednu reláciu a to máme neskutočne veľa porád. Teraz si stále iba WhatsAppujeme a riešime, ako čo ešte doladíme, lebo zajtra niečo točíme a teda a teda. A vtedy, keď som v tom ponorená, vtedy tvorím. Alebo keď robím rozhovor v trochu inak, tiež v tej chvíli tvorím a vtedy sa cítim, že ten život naozaj žijem. Uh-huh. A to, že to priniesie možno nejaký úspech alebo nejaký approval po slovensky, nejaké teda chápem, to odobrenie, že uh-huh. Okay, je to fajn, tak to vnímam ako bonus. Alebo možno ako takú jemnú navigáciu, lebo keby mi povedalo 100% ľudí, že je to celé zlé, tak je to asi tiež informácia pre mňa, aby som to už nerobila. Čiže bereš aj negatívny feedback, samozrejme konštruktívnu kritiku. Hej? Konštruktívny, jasné, ale myslím si, že to v dnešnej dobe málo kedy človek na to natrafí, že ono niekedy to hejtovanie sa stáva akoby s takou závislosťou, lebo to egičko ľudské sa vždy cíti trošičku lepšie, keď niekoho zhodí, lebo to keď niekoho znížiš, tak ty samozrejme automaticky ideš trošičku vyššie. A keď si človek na to nevedome a podvedome navykne, tak už ani nevie, ako sa mu to stane takou súčasťou. A myslím si, že takí ľudia sú. No. Ja, je ich veľa, musím povedať, ale akože na nich sa nezameriavame, takže myslím si, že o to krajší život máme. A ja som čítala takú knižku, v ktorej bolo napísané, že väčšinou títo ľudia, ktorí ti takto hovoria, robia menej ako ty, že nikdy človek, ktorý robí viac, ti nebude takto kýdať, pretože jednak nemá na to čas a jednak proste takto je, takže tiež sa zahalujem takýmito knižkami, ktoré mi len potvrdzujú, že áno, proste rob to takto, Martina. Takže, ale som rada, že to takto máš, že to takto tvoríš, že takto proste ľudia majú proste z teba, z tvojho kontentu to, čo majú. Ale ja niekedy tiež hejtujem, ale iba tak sama pre seba. Ale no nie, aby to zase nevyzeralo, že ja som teraz strašne nad vecou, ale myslím si, že veď aj ja mám ego a ego vlastne kedy reaguje, keď sa cíti ohrozené. To je, čiže na svoju konkurenciu? To iba napríklad zo strachu tak ego reaguje, ale to nemusí byť len pracovne, to môžu byť momenty, kde zrazu sa cítiš akože a pokiaľ si to nevieš uvedomiť, že čo sa ti stalo, tak si automaticky reaktívny a prskáš okolo seba niečo. Teraz sa bavíme o vzťahu, ja mám nejaké ženy okolo, alebo nejaká akože, tak ženská. No, hoci čo to môže byť, tak, to môže byť hoci čo sa človek cíti nejak ohrozený. A to si môže každý našiť na seba a vtedy je dôležité si uvedomiť, že čo to teraz robím, čo sa to vo mne deje a čokoľvek teraz poviem, bude len prskanie nejakého negatívna. A ono sa to dokáže zabaliť do niečoho veľmi až by som povedala vznešeného, že ľudia si to dokážu tak až sofistikovane zaobaliť. Napríklad začnú vetu, že to ja nechcem ako ohovárať. A to nie je vzlom. To ja naozaj len teraz akože konštatujem. Ale už ako nakladáš. Čiže nemyslím si, že ja som v podstate lepšia ako nejaký primitívny hejter na internete, keď robím to isté len v inom odtieni. Ja sa nemôžem sofistikovanejšie. Sofistikovanejšie. A vtedy je to ešte aj také, by som povedala, nebezpečnejšie. Čiže a ja si strážim svoje prejavy, ktoré hovoria o tom, že mám to ego. A dokážem, keď tak hejtovať veľmi sofistikovane, ale už si dávam na to pozor, aby som to nepúšťala ďalej. Aby som si to v sebe uvedomila, nejak upratala, spracovala a skôr si povedala, no moja, čo máš so sebou, aký problém, keď ti takéto veci napadajú. A vieš si to vždy uvedomiť? Že vždy si okamžite. Povie, že ja to cítim tu v bruchu, že to je normálne také pichnutie v bruchu alebo také stiahnutie v bruchu, kde viem, že zo mňa nehovorí pohoda, ale niečo sa vo mne strašne bráni. Uh-huh.
Ale tak zase vieš si to uvedomiť, lebo mm-hmm. veľa ľudí si to nevie. Ale je na to nejaký tréning, že si si začala, že nepovedala si si, že ráno si stala, že tak od dneska si začnám uvedomovať. Neviem, ja viem, voľa mňa to človek cíti, keď je k sebe úprimný, prečo mm-hmm. niečo hovorí. Keď hovoríš reálnu kritiku, keď niekto povie, že ja mu nevyhovujem ako moderátorka, ale neventiluje pritom žiadnu svoju vnútornú mm-hmm. nevyrovnanosť alebo závisť alebo niečo voči mne, tak to absolútne beriem, lebo vedia sa naozaj nemusím páčiť každému, ale ako náhle ten človek pritom púšťa von aj nejakú svoju osobnú mm-hmm. žlč a môže to aj pekne naformulovať, tak to okamžite cítiš, ako to mm-hmm. ten človek myslí a tak isto to potom cítiš aj od seba, mm-hmm. že prečo niečo hovoríš. A iné, okrem iného sa mi to hneď vráti. Hej, mm-hmm. čo veríš karmi a proste... Čo ja viem, či sú to karmi, čo to je. Zem je podľa všetkého z obrázkov som videla, ale nebola som sa pozrieť osobne, ale to sú také zákony, ktoré fungujú veľmi, veľmi rýchlo a presne. Ok, ja na to verím tiež, takže tiež si na to dávam pozor, ale musím povedať, že pre mňa je to tiež ťažké, že aj môj priateľ Honza, že proste on mi dáva taký fakt, že reflex zrkadlo, že ja som za to rada, že on mi ale hneď povie, že teraz buď sa stopuje a že okay. Takže je veľmi dobré, že keď máš aj v partnerovi to, že ti vie hneď povedať mm-hmm. a nebereš to osobne, vieš, že sa neurazí, že nejsi zase zemiak, že... Áno. Vieš, ale alebo si treba niekedy uvedomiť, že keď ti niekto niečo zle povie alebo sa ti niečo akoby nepríjemné stane, mm-hmm. tak jednak to je dobrá skúsenosť a po druhé, možno je to už niečo, čo sa ti vracia. Vieš, že tiež asi nechodíš po svete a lalia, ktorá sa nikoho nedotkne a nič neurobí. Hej, vedeli by sme si tu pobaviť. No. Každý máme svoje tajomstvá samozrejme, takže hej, tiež na toto verím. Ale myslím si, že tá úspešnosť a všetko toto je presne nemerateľné, že možno len ty sám, že vieš proste si zhodnotiť, že okej, má to zmysel alebo nemá to zmysel. Ale veľa otázok som dostávala na to, že teba to muselo veľa stáť, všetko toto. V rámci tvojho či už voľného času alebo nejakých vecí, ktoré si si musel odopierať v rámci tej tvojej cesty, hej, či už pracovnej alebo celkovo tvojej evolution ako Adely Vincovej. Tak vnímaš to aj ty takto? Mm-mm. Dobre. Ale čo napríklad? Nie, len teraz sa snažím rozumieť tomu, čo tí ľudia mysleli, ktorí mm-hmm. to s tebou riešili. Že čo ma to muselo stáť? Čo teba stálo a čo si dobrovoľne obetovala, možno kariérne alebo celkovo, že si v súčasnosti tam, kde si? No, pozri, keď ja idem ten život tak nejak krok za krokom, ja sa nezamýšľam nad tým, že som tu a chcela by som byť tam. Ja si nedávam mm-hmm. žiadne ciele. To znamená, že keď si nedávaš cieľ, tak ani nevieš, čo musíš nejak obetovať, preto aby si ho dosiahol. Čiže ne, som sa nad tým nikdy nezamýšľala. To je také, teraz vlastne všetci ľudia prestávajú mať cieľ. Akože pokojne, podľa mňa to je úplne oslobodzujúce. Mám krátkodobé ciele, hej, okay. Typu dnes idem nahrať rozhovor, to znamená, že chcem ho nahrať dobre, preto som včera sa venovala príprave, preto som musela predtým niečo urobiť. Cieľ uzavretý, ide sa ďalej, ale nejaké dlhodobé životné ciele nemám, pretože ja neviem, čo je pre môj život to najlepšie, alebo kde mne bude dobre. Myslím si, že keby sme do týchto vecí videli, tak by aj ten svet inak vyzeral. A mám tie krátkodobé cieľa, idem krok za krokom. Teraz som ponorená konkrétne v tvorbe tejto relácie, tak mám cieľ, aby to bolo fajn, aby to dobre dopadlo. To je všetko. Ja. A nemám nič viac, ale skôr ani by som nepovedala, že cieľ, ale také želanie. A keď to nevíde, si poviem, aj to je asi dobre z nejakého dôvodu. Takže tým pádom odpovedám na otázku. Keď nemáš vytýčenú nejakú cestu, tak nevieš, čo budeš musieť pre ňu obetovať a všetko, čo sa na nej deje, ti príde vlastne prirodzené. Hej, mne to tak príde, že teraz všetci ľudia púšujú do toho, aby si mal presne takto po pol roku naplánovaný život a o 2 roky musíš zobrať hypotéku a veci. Čiže ty ani nerozmýšľaš, že takto do budúcna, že ako... Vôbec, ale nikdy som to ani nemala. A skôr sa tak iba priebežne prekvapujem, čo všetko mi do života prichádza. A možno práve preto, že predstav si, že si vytýčiš cieľ, ale pritom niekde tvoja duša alebo tvoja prirodzenosť by chcela byť na úplne inej ceste. Uh-huh. To znamená, že si tým vytýčeným nesprávnym cieľom absolútne brzdíš tú svoju dráhu, kde by to išlo všetko ľahko a v pohode. Uh-huh. Takže ja si hovorím, ten život je najlepšie, kam patrím. A tade, kde to ide ľahko, teraz nemyslím ľahko v zmysle... bez nejakej práce alebo bez toho, aby človek vnášal do toho nejakú svoju energiu. Ale kde to nekladie veľa odporov, tá moja činnosť, tak vtedy viem, že to je tá moja cesta. Uh-huh. A tady skrátka idem. A neviem, a nejaký cieľ by som si mala dávať. A dokonca ani nemám pocit, že som o niečo prišla, lebo ak hovoríme o čo je v mladom veku, že som v 16 začala,
tak dobre, mala som aj frajerov, aj som žúrovala, žúrovala som počas Let's Dance. Počas Let's Dance som zažila najväčšie žúry ever. A aj teraz si niekedy zažurujem a neviem, o čo som tak nejak mohla prísť. Fakt keď to takto vlastne cítiš a hovoríš, tak podľa mňa o nič teda. Mm. Lebo proste to tak je, že to tak cítiš. K tomu Let's Dance ma bola jedna otázka, že či máš rada Erika Nariaša a vôbec to nepísal Erik Nariaš sám, takže... akože, či mám rada Erika Nariaša, je výborná otázka, lebo je to človek, nad ktorým sa zamýšľam asi tak vždy, keď ho stretnem. Takže keď ho stretnem, má očarí jeho dokonalý úsmev a zažili sme s ním počas Let's Dance iba fajn chvíle, ale to je asi tak všetko. Takže... Je to môj dobrý kamarát, takže preto hneď reagoval veľmi hlbokou otázkou. Jasné, takže v tom prípade áno, mám samozrejme veľmi rada. Denne na ňo myslím. Super. Dobre, takže vlastne nevytyčuješ si ciele, neplánuješ do budúcnosti, ale to podľa mňa presne to nie je chyba, lebo podľa mňa sa bijú ľudia, dva typy ľudí. Tí, ktorí presne nemyslia na budúcnosť a tí, ktorí možno až moc to riešia a potom vlastne nie sú v tom prítomnom okamihu a nevenujú sa a nie sú takí aware of ten moment. Ty tú prítomnosť vnímaš veľmi, veľmi, takže si povieš, že áno, mala by som ju teraz vnímať a budem robiť teraz všetko v ten deň preto, čo chcem robiť. Jasne, že tá myšlienka ubieha, myšlienky ubiehajú, ale aktuálne som ináč v takom období, že takú nejakú vzdialenejšiu budúcnosť som naozaj úplne prestala riešiť. A tým, že je naozaj toho toľko v zmysle, že stále sa mám čím zaoberať pracovne, alebo teda kreatívne, pracovne pre mňa znamená tvorivo, tak som stále každú chvíľu do niečoho ponorená a som tam naozaj v tom prítomnom okamihu, teraz som tu s tebou. Myslím si, že mám aj úplne výbornú prácu z toho hľadiska, že keď niečo natáčam, či už rozhovor, alebo nejakú čarčov, alebo teraz tento nový projekt, tak nemôžem ja byť myslov niekde inde. Čiže ja mám veľa príležitostí byť veľmi, veľmi prítomná. To je super a zase to neznamená, že nemyslím na budúcnosť z toho hľadiska, že by som napríklad neplatila účty, neplatila si veci na dôchodok, nemala dôchodkový pilier. Máš dôchodkový pilier? Asi, myslím, že mám, ale to všetko mi nejak kontroluje Viktória, v týchto papieroch sa neorientujem, ale mám určite. Alebo že by som nemyslela na svoje zdravie v budúcnosti, tak sa snažím sa o seba starať, čiže... To, že tu budem pravdepodobne aj zajtra alebo o rok, mi dáva istú zodpovednosť, ale v podstate hlavne v určitej prítomnosti, lebo to, ako si nastavíš ten prítomný okamih, taká bude tá budúcnosť. No. To sa, neviem, či poznáš flow, aj knižka je, aj vlastne... Ten pojem poznám. No, dobre. A vlastne to je to, že vlastne ťa to núti byť v tom prítomnom okamihu a sa hovorí, že presne je to, či už počúvaš hudbu, alebo tancuješ, napríklad, že si v tom, alebo teda tvoríš, že máš tú kreatívnu prácu, kde vlastne nemôžeš mysleť na nič iné. Takže... Nemôžeš, no nejde to. Nemôžeš v rozhovore, v divadle rozmýšľať nad tým, že... A stalo sa ti niekedy, že si... Nie, dokonca aj asi je to rádio ma v tom vycvičilo, že si naozaj pamätám. A možno teda aj tá dobrá partia, ktorá tam bola, aj ten vtedajší vzťah so Saifom, že som sa večer predtým rozišla po dvoch rokoch s frajerom, zrútená, nešťastná, ale ráno prídeš na rannú show a nikoho to nezaujíma. Zapne červená a my zrazu sme naozaj v tej chvíli na pozadí nejakého smútku, ktorý tam niekde je. Ja som absolútne veselá, ale úprimne veselá a sme ponorení do nálady, o ktorej viem, že je naozaj autentická, uveriteľná v tej chvíli pre tých ľudí. Potom sa červená vypne a zrazu si spomeniem, že ja som sa vlastne včera si rozišla s niekým frajerom. A zase ten smutok prichádza, ale táto práca je v tom perfektná. Ono aj tá evolution z toho rádia, k tej telke, k tomu divadlu a tak ďalej, že vnímaš to ty, že sú to posuny v tvojom živote v rámci seba rozvoja, že je to náročnejšie, každé je určite iné, ale že či to je náročnejšie, že či je to väčšia zodpovednosť, alebo či si mala rovnakú tú zodpovednosť všade. Ja mám pocit, že zo začiatku to bolo náročnejšie vo všetkom, pretože človek musí, akože musí, nemusí, ale keď teda by to malo nejako fungovať, presvedčiť aj ľudí, ktorí sú za to zodpovední, že to môžem robiť, sama som ešte nevedela, či to môžem robiť, čiže aj seba vlastne presviečať, či na to má. Čiže ako sa hovorí, že začiatky sú ťažké, tak pre mňa boli tie začiatky najťažšie a všetko nové, čo prichádza, skôr beriem už teraz ako otvorený ďalší horizont, že sa mi jednoducho môj uhol pohľadu na svet a na život iba rozširuje a že to je super. Samozrejme, že to prináša nové výzvy, ale už tak nevidím veci komplikovane a zložito a skôr sa tak snažím to tak brať, že mám ďalšiu možnosť niečo zažiť, ako napríklad s tým Ochotnickým divadlom alebo na turné s Richardom Millerom sa 40-krát rozprávať s tým istým človekom a vždy o niečom inom.
Takže to, čo by sa zdalo ako komplikácia, si pomenujem ako výzvu. To si veľmi pekne povedal. Krásne však. Úplne, že... A pritom to nemôže nič tu také úžasné. Čiže mňa zaujíma, že vieš definovať časť z tvojej práce, ktorá je pre teba, že najviac si užíváš? Že úplne, že toto mám najradšej, že či to je robenie rozhovoru, alebo... No. Ako kedy? Mm-hmm. Niekedy je to aj tá príprava, keď cítim, že teraz som prišla na niečo, čo by sme mohli spolu urobiť alebo o čom sa baviť a to bude zaujímavé a mohli by sme to takto osviežiť. Čiže niekedy je to tá príprava, keď si predstavuješ, ako by ten výsledok mohol byť fajn, keď čo ja my vymýšľame nejaký fórik do nejakej relácie a podobne. A potom je to ten samotný priebeh už, keď to teda šlape, keď to sadne na tú dobrú vlnu, lebo niekedy sa stane naozaj, že sa s tým človekom úplne nestretneš na jednej vlne počas toho rozhovoru a nejak to tak ucapkáš do konca a snažíš sa to tak ucapkať, aby si podľa možnosti ľudia veľmi nevšimli, že toto sa vlastne udialo. Našťastie sa to nestáva často. Ale stalo sa. Myslím, že sa to stáva stále menej, pretože to sa stane vtedy, keď začneš bojovať s tým, ako to je. Keď začneš bojovať s tým, že človek je napríklad nezhovorčivý, alebo že sa hanbí, alebo že nevie o tom hovoriť. Ale ako náhle to tak nejako príjmeš a nastavíš sa na jeho vlnu a ako by ho tak privítaš, že dobre, nevadí, že si takýto, tak poďme sa baviť takto, aký si. To nepovieš nahlas, ale... Nie, to sú také, áno. Inak možno, že to časom začnem tak robiť. Tak aj vtedy ako keby zmizne ten elephant in the room, alebo neviem, ako to vlastne po slovensky povedať, to všeprítomné čudno dusno, čo cíti ten divák, tak sa nejak rozplynie a zrazu to ide. Čiže na každého sa dá podľa mňa nájsť nejaká pocitová páka, ako ho dostať, alebo kde sa nejak stretnúť. Ale keď si sa pýtala, čo z týchto prác ma najviac baví, tak toto sú asi tie časti a tie pasáže. A potom sú zase momenty, ktoré ma nie veľmi bavia a to je to, keď stále pozerám do diara, prehadzujem si, kde by som čo, kam, ako dala a keď mám vnútorný stres, to je samozrejme moja chyba, že sa tak pripustím, ako to všetko budem stíhať zvládať a musím si tam písať potom, že kedy sa budem pripravovať napríklad na hento a kedy sa budem pripravovať na tamto, aby som zrazu nezostala prekvapená deň pred, že som sa nepripravila. Takže... Taká tá skladačka toho diára, ktorá sa neustále... Čiže to je tá menej príjemná časť. Trošku to tak viacej prežívam, ale tiež sa to učím. A máš diár v mobile, alebo máš aplikáciu, alebo máš písaný? Mám diár v mobile, ale nemala som, až kým teda som sa nedala dokopy s Viktorom, ktorý mi nazdielal diár, lebo je to jednoduchšie takto plánovať veci. Keď ja vidím, kedy on má služby, aby som si... Aby sme si tie voľná vedeli nejako prelomiť. Akože budete spolu, nie, že oh, teraz, tak teraz on na týždeň voľno, tak ja si tam nasekám 6 vecí, no, tak to by bola škoda. Hej, ty si povedala raz taký výrok, mne sa páčilo, že tú osobnosť cítiť z človeka veľmi rýchlo. A máš to aj ty, takže vieš, ja neviem, nedá sa to klasifikovať do 10 sekúnd, ale ako vieš ty ohodnotiť, alebo proste spoznať toho človeka, že vieš už, že tak toto je OK a toto, že No, je tam veľmi krehká hranica medzi počúvaním svojej intuície a posudzovaním. Tak hranica je veľmi krehká. Myslím si, že sme tak odnaučení vnímať svoju intuíciu, že ona nám aj niečo povie, ale my sme schopní v milistotine sekundy spustiť racionálne uvažovanie, ktoré ti v tej istej milistotine sekundy vysype 42 argumentov, prečo to nie je tak, ako si to tá tvoja intuícia myslela. A vlastne už aj zabudneš, že si mal nejakú intuíciu a zrazu máš pocit zo svojho prvého dojmu, že je červený, ale pritom bol modrý, len už o tom nevieš. Takže ja už niekedy sama neviem odhadnúť svoje prvé dojmy, ale snažím sa naozaj dať na ten pocit, ktorý cítim mimo hlavy. A keď si na tieto prvé dojmy spomeniem, tak boli z hľadiska ľudí, ktorých som stretla, veľmi presné. Čiže skôr dávaš bod emóciám alebo ráciu? No, tá intuícia nie je ani emocionálna, to nie je ani racionálne. To je ako keby, keď zrazu k tebe prehovorí nejaké vyššie vedomie a ty si schopný to odčítať a odpočuť. A vlastne totiž s intuíciou sa nespája emócia. Ako náhle ty dostaneš strach, že nejdem tam, lebo sa bojím, tak to nie je intuícia. Intuícia nemá strach, intuícia nemá emóciu. To je také, že ani nevieš, prečo tam ideš, nevieš, prečo tam nejdeš, nevieš, prečo ti niekto nesedí. Aha. Intuícia je. Čo je to tá intuícia? To je také mimo nás, si myslím. Ale vieme sa podľa mňa na to nejak nastaviť. Čiže ja som vlastne mala intuíciu, keď som ti písala, že by si mohla odpísať, ale možno som mala emóciu strachu, že mi neodpíšeš. Ale to, že po tej emócii
prišla intuícii, prišla emócia, že najprv bola intuícia, o ktorej si možno netušila, ale potom si ty si začala sama vytvárať nejakú halu za nejaký strach, tak to mohlo byť v takomto poradí. Okay, tú intuíciu vieme veľmi rýchlo niečím za... Hej, akože hovorím sa, že máš dávať na prvý dojem, ale... No my ho už nevieme často odvnímať. Nevieme. A hlavne máme toľko vzorcov v sebe, že napríklad teraz som robila rozhovor s Diane Pernet, s takou známou svetovou blogerkou modnou, ona je modná ikona, robila pre Vogue, pre Elle, skrátka motá sa v týchto všetkých sférach a ona chodí oblečená ako černokňažník, ona má dlhý čierny habit, je taká sicilská vdova, má slnečné okuliare, čiže vidíš ju a prvé, čo si povieš, už ani nevieš, kde je tvoj prvý pocit z nej, že no pani je šibnutá. A pritom je to absolútne nezmysel, bola to jedna veľmi príjemná, absolútne normálna, sympatická, vtipná žena. No len my sme tak zavzorcovaní, že to je čudný človek, to bude blázon. Uh-huh. Ten chce na seba upútať, ten má nejaké problémy, ten je divný. A to ti tam okamžite nabehne. No ale prečo máme toľko veľa vzorcov? Že ono to nebolo tak vždy, nie? Alebo akože... Ja neviem, ako to bolo. Myslím si, že bolo aj viac vzorcov, ktoré už našťastie odchádzajú. Hej? Uh-huh. Bol si napríklad silný vzorec, že žena by nemala pomaly, no nič, bol silný vzorec, aj tak našťastie tieto vzorce sa už roztápajú. Alebo bol vzorec, že jediné šťastie v živote je rodina a pokiaľ nemáš rodinu, tak vlastne tvoj život nemá zmysel. Aj tento vzorec sa už našťastie roztápa a zistujeme, že tie chudence deti tu nemajú byť zodpovedné za naše šťastie. Takže sú všetky vzorce, ktoré sa roztápajú a stále sú vzorce, ktoré máme. Ale myslím si, že sme skôr v období toho roztápania. Uh-huh. No tak to je asi dobré. Zistíme časom. Každý na sebe musí asi skúšať. No jasne. Ty si ale hovorila, že teda vnímaš seba všetky tieto veci. A moja otázka je, že či medituješ, alebo si to skúšala, pretože ja som bola na tvojom trochu inak, keď tam bol Tomáš Eichler, ktorého pozdravujeme, ktorý už sa pripravuje na tento podcast pol roka, ano. Ale príde raz, ja v to ano. Verím. Takže, že či si niečo aplikovala z toho, alebo teda skúšaš to, alebo si iba pri joge, alebo aj medituješ? Ja ani jogu nerobím, ja som vlastne, naozaj, ja som zistila, že takto si tak pozorujem na sebe aj na iných, že sme v takom období, keď sme si aj z toho nejakého duchovná a osobnostného seba rozvoja urobili len ďalší vzorec. Uh-huh. Že vlastne sme sa dali do takého dotazníku, že keď budem cvičiť jogu a budem meditovať a budem športovať, samozrejme, že to je super, budeme sa lepšie cítiť, ale ako náhle uverím tomu, že keď toto robím, som lepší človek, alebo som na lepšej ceste seba rozvoja, ale pritom zostanem vnútorne absolútne nevedomý, tak to vôbec nepomáha. A ja tak stále viac vnímam, aj pritom, že vlastne na veľa vecí nemám čas a chvíľami som sa tak zrútila, ako ja budem na sebe pracovať, keď nemám čas robiť jogu, meditovať, veď ja absolútne skončím v hlbinách pekelných osobnostného absolútneho nerozvoja. Tak som si uvedomila, že ale veď o tom to vôbec nie je, že ja keď budem vedomá a prítomná v každom tom okamihu, keď budem hoc aj na pumpe tankovať, vypisovať faktúry a keď budem stať v rade v potravinách s košíkom a budem vedomá si svojho momentu a svojho života, budem robiť pre seba určite oveľa viac, ako keď budem naháňať body do nejakého fiktívneho skautského zošitku o tom, že keď budem cvičiť a keď budem čítať veľa knižiek a budem robiť charitu a tak vtedy dostanem nejaké vysvedčenie a pečiatku, že je to super. Takže odpoveď je, že ja nemeditujem, ale stojím na červenej a pozerám sa na strom a uvedomujem si ho, že tam je. Super. Len tak na ňu nečumím. Takže, Alebo šoferujem a snažím sa prebrať, že vieš, kade ideš a vieš, že šoferuješ, nie je to len automatická cesta. Takže to, čo si niekto dáva ako nejakú takú tú doplnkovú činnosť pre svoj život, ja sa snažím tak nejak žiť v tom živote. Ale tým nehovorím, že ľudia, ktorí meditujú a robia jogu, Pane Bože, že sú mimo. Nemeditujte. Len hovorím, tým chcem povedať, že nie je na to paušálna cesta. A myslím si napríklad, že Tomáš Eichler, ktorý bude určite geniálny host, je to vedec, ktorý skúma spánok. A bol to jeden z mojich by som povedala, v dobrom najbizarnejších, výnimočných, pozitívne vplývajúcich hostí. Tak on je aj iný. Myslím si, že on má iný vnútorný temporitmus, inú vnútornú energiu. Ja som rýchly človek. On je, myslím si, že taký slow mo trošku. A myslím si, že tá meditácia jemu absolútne sedí do jeho života. Mm-hmm. A to je ďalšia vec, že my sa veľmi porovnávame. Aha, medituje, jo, mal by som aj ja. A on cvičí, jej, a ja by som mal asi. Nie, každý sme úplne iný. A dôležité najprv prísť na to, že kto vlastne sme a kedy sme sami sebou a to podporovať. A keď je to o tom, že ťa baví
celý deň niekde chodiť a riešiť s ľuďmi veci, tak si to ty. A v tom môže byť tvoja meditácia. Takže vlastne meditácia nie je len nič nerobenie a sedenie a nemanie myšlienok, ale meditácia môže byť aj cvičenie napríklad. Môže to byť aj naozaj to šoferovanie, aj hocičo. Ale určite je správne a dobré a vhodné to cítim. A ja sa niekedy tak vypnúť, že naozaj niekedy aj nič nerobiť. Áno, učím sa to, určite mi v tom pomáha dovolenka, zmena miesta, sauna. Alkohol. Veľmi dobre, okay, okay. A tak. Ja tiež napríklad používam alkohol pred cvičením napríklad, že si sypnem, áno, akože si sypneš z vínka, pretože ono to rozširuje cievy, to znamená, že sa ti aj lepšie cvičí a proste akože v posilovni. Hej, že nie, že idem behať a ma zanáša doľava, hej, ale reálne, toto. Že fakt, niekedy to vyskúšaj, hej, keď vlastne... Toto je pre mňa život meniaca informácia. No, skús to, skús to. Potom mi daj vedieť feedback. Dobre. Ale... Koľko si sypneš teda, keď mám použiť tvoj sypneš, výraz? A nie, lebo vieš, po nemianí posilovne, keď povieš, že sypeš, tak sypneš, nie... sypneš, takže si hltneš z vína. Vieš čo, decko. To je dosť. Fakt. Ja som bola minule na večeri po takom únavnom dni a dala som si decko a bola som... Spokojná? No, relatívne odcestovaná, takže dobre. Skúsim. Tak skús pol deckom, začni. Začni a potom pridávaj postup. Hej, uvidíš, že či sa ti trošku, hej, uvidíš možno trošku žily na predlakti. Keď nie, tak daj druhé pol decko. Naozaj. Až kým to nezačne šlápať, budem dávať pol decka. Tak, tak, tak. Dobre. Ale to, že akože nemedituješ a všetko, dobre, ale určite spíš. Že o tom vlastne Tomáš Eichler tiež hovoril, tie jeho spánkové vlastne rituály a tak ďalej. Ty máš v pohode spánok? Neviem, či je v pohode, ale veľa snívam. Asi tým, že veľa zažívam, veľa filtrujem, alebo mi z podvedomia toho veľa vylieza. Ja sa v tomto neorientujem, veľmi nevyznám, aj keď som sa Tomáša pýtala na sny, tak to nie je úplne predmet jeho bádania a skúmania. Takže veľa snívam, áno. Aj, akože mega zaujímavé veci. Že my, a si ich pamätáš? Všetko si skoro pamätám. Dnes sa mi snívalo, že som bola na road tripe s Danom Danglom a spali sme v nejakom podkroví. Vidíš, ináč, to není a som v podkroví. To není na. Ale není tu Dano, akože volala, že nestíha. Hej, dobre. No a ja musím povedať, že ja tiež verím v sny a strašne ako aj moja babička, ako to snáre a tak ďalej. A v rámci toho, ja neviem, zaspávania a týchto vecí máš nejaké tvoje hacky? Je pravda, že by sa malo asi zaspávať v takom nejakom pokoji, nie s mobilom v ruke a nie teraz ešte pracovať zúrivo a zaklapnúť notebook a hneď zaspať. Čo je pre mňa absolútne tabu, je zaspávanie pri televízore. To je, niečo, čo úplne neviem pochopiť, že niekto leží, spí a necháva sa programovať súťažno-zábavnou reláciou, alebo hoci čím, čo ti zrazu v tej hladine alfa ide do hlavy, alebo politikou, nedaj Bože. No, ale samozrejme tiež to nerobím veľmi ideálne. Teraz máme také obdobie, že v posteli si dáme a notebook na ten night shift, že to má také červenkasté farby, že nesvieti na teba tá modrá. A pozrieme si jednu časť Priateľov. My si povedali, že pozeráme teraz Priateľov od začiatku. Neviem, kde sú, tak to je staré, takže neviem, že kde to dávajú. Okay. Aha, čiže toto je taký jediný rituál, čo máte, vetráte, alebo ja neviem, spíte nahy, alebo... Vetráme ráno. Viktor spáva viac nahy, ja to nemám rada, ja som ten zimomrivejší človek. Ja sa inak človek. Tiež tak bojím, že keď spím naha, že niečo sa môže stať. Niekto príde, nejaká návšteva. Môže sa stať. Akorát som hovorila Adel, že vlastne ona prišla ku mne a pritom vôbec nevedela, kto som. A že kľudne tuto mohol čakať nejaký gang, ktorý ťa odnesie niekam, že ty takto tieto spolupráce podľa čoho si vyberáš, alebo... Neviem, tým, že nemám veľmi čas sa asi zamýšľať nad tým, čo by sa mohlo prihodiť, tak naozaj je pravda, že zájdem hocikam. Tak teraz si v Krásnenoch. Som v Krásnenoch a je pravda, že ja sa dohodnem a potom pozerám, že kam to vlastne idem, že doradšie, jak to ja stihnem. Takže potom si začínam klásť otázky, ale mám taký záujem, aby som sa možno dostávala do kontaktu aj s ľuďmi, ktorí nie sú pre mňa úplne bežne, teraz to poviem v úvodzovkách, dostupní, že nie je to len to komerčné rádio, kde som včera nahrávala rozhovor, ale že nájdem také iné svety, trošku vesmíry, podcastové, alebo tu nájdeš iný vesmír úplne. Kde to nie je až také bežné, snažím sa, aby to bolo možno a nie len vždy spojené s Bratislavou, takže keď pôjdeme na turné s divadelným predstavením, tak vlastne, keď sme na východe, tak každý deň do obeda už tam mám nejakú besedu s nejakými seniormi, alebo návštevu nejakej školy, alebo niečo, že trošičku sa tak
prevetrať z toho vlastného sveta do iných. Mať tvoj svet, ja neviem, či by som to dávala, akože ja som mega, no neviem, či sa to dá klasifikovať, že som introvert, ale zase možno to nesúvisí s tým, koľko programov máš, ale no neviem, či by som to dávala, akože milujem interakciu s ľuďmi, ale takú tú možno menšiu, vieš, že sme dvaja, že to je okej. Okay. Alebo traja. No ale veď tá interakcia aj s obecenstvom je vlastne o tom, že to obecenstvo je jedno. Že je to jeden partner, to obecenstvo. A vlastne veci, ktoré robím, nie sú nejaké, ako by som to nazvala, až tak humbukové. Neviem, asi sa nad tým nezamýšľam. A asi to mám aj vyvážené, že keď napríklad ideme hrať divadlo, tak sme do obeda v Revúcej. A zrazu tá Revúca je jediný tvoj svet a nemáš tam žiadne povinnosti, žiadnych nejakých známych. Čiže nemáte tam čo veľmi pútať, tak si užívaš len to, že si niekde, kde nebývaš tak často. A aj to je relax. To s tým obecenstvom, to je dosť dobrý hack, že vlastne jedno. Čiže jedna otázka tam bola taká, že jak si sa ty popasovala s, nie že s trémou, ale tak reálne, asi si mala vždy zo začiatku trému, keď si vyšla na javisko, alebo nie, tie také tvoje prvé, alebo trochu inak, prvé časti, pamätáš? Aj teraz mám vždy trému, keď tam idem dopredu. Áno, lebo je tam lebo pre mňa je to až také neuveriteľné stále, že tam v tom divadle je nejakých, keď teraz sme mali operu vypredanú, tam bolo skoro 900 ľudí. A teraz oni si zaplatili, aby sa pozerali na dvoch ľudí, ako sa rozprávajú. To je vlastne veľmi zvláštne. A ja si to vážim a cítim skôr taký pocit zodpovednosti, že tí ľudia nie kvôli peniazom tam asi sú a že chcú za tých svojich 20 eur dostať, neviem, či sa to dá vôbec nejako vyhodnotiť, nejakú adekvátnu odplatu, ale skôr je to ten pocit zodpovednosti, áno. A napríklad, keď som robila Českých levov, tak som mala až fyzickú trému, lebo sme zase zavzorcovaní, že tam sedia dôležití ľudia a teraz ty nesmieš zlyhať. To je vzorec, pritom vlastne naozaj o nič nejde. Pokiaľ sa človek pripraví, pokiaľ si tie filmy pozrie, pokiaľ je v pohode, tak vždy bude aj tak, ako má byť. A vždy, keď idem, tak si hovorím, tak nejak si tak poviem, že Pane Bože, daj, aby tento večer bol pre všetkých úplne správny, aký má byť. A správne môže pre mňa napríklad byť aj to, že zažijem niečo, čo nevíde. Že mi to možno v tom danom období života dá oveľa viac, ako keby to vyšlo. Dobre, vieš povedať nejaké 2-3 situácie, ktoré ti takto nevyšli? Nevyšli. To sú niekedy skôr pocitové veci, že mám pocit, že nebolo to úplne ono. Ale divák si povie, áno, to bolo fajn. Ale že úplný fail, taký objektívny, že by si to ľudia povedali, ja si teraz neviem asi ani spomenúť. Akože je ich toľko veľa, alebo práve že vybrať. Musíš hľadať, že neviem to vyhodnotiť. Napríklad s tým divadlom je to zaujímavé, že pre mňa je to taká hra, lebo nie je to moja profesia, veď sme ochotnícky herci s Viktorom. A v každom meste je plus minus rovnaká reakcia a potom prídeš do Bratislavy a cítiš, ako keby to úplne padlo niekam do dusna. A nevieš to vysvetliť. A to je veľmi nepríjemný pocit, veľmi ťažko sa ti hrá, nevieš sa z toho vyhrabať, akože a to už v rámci toho, keď hráš? Áno, áno, áno. To je úplne zrazu iná energia ako napríklad vo Zvolenie alebo v Košiciach a tak. A je to nepríjemné, ale musíš to dohrať a potom musíš s tou depkou ísť domov a povedať si, OK, aj to je dobré. OK, že asi je to tak, ako má byť to zaujímavé. Ja napríklad veľmi obdivujem v tomto takého Dana Dangla, ktorý samozrejme, že je aj príčetný, aj rieši reakcie na svoju prácu a rieši, či je dobrá, zlá, ale on tak, ako sa nejde zblázniť z chvály, tak sa nejde zblázniť ani z nejakej kritiky. A myslím si, že už som už blízko od tohto nastavenia, že a on ti je nejako, že nie, on je chodiaca inšpirácia duchovná. Musím naozaj povedať, fakt. Že fakt, lebo ak to hovorím, pre mňa sú inšpiratívni tí ľudia, z ktorých cítim takú tú pravdu toho, ako žijú. A nie tí, ktorí hovoria, čo všetko robia. A ja neviem ani, čo on vlastne robí. Akože nejak voľnočasov alebo čo. Ale je z neho taká energia, že viem, že on skrátka ako keby má pokoru voči tomu životu v tom, že ho neofrfláva, že je vlastne s tým spokojný, má väčšinou dobrú náladu a berie veci ako sú. To je takéto prijatie toho, že sú veci ako sú, to je recept na všetko. Týmto vlastne pozdravujem všetkých, ktorí to takto nemajú. Čo si nejaká partia väčšia? Vieš čo, dosť veľa je nás v Bratislave aj po Slovensku a musím povedať, že aj ja to tak mám. Ja proste tiež je ľahšie ofrflať, prečo sa niečo nedá, ako reálne proste urobiť tú vec a skúsiť, že OK, tak poďme to spraviť a možno to vyjde. Takisto tieto podcasty proste to je, akože je to makačka. Proste tiež je milión tých podcastov, fakt a
kebyže to nezačneme robiť, že reálne to robíme a hľadáme na tomto dobré, no tak ja nikdy to nerobím. Alebo kebyže tie hejty všetky, ktorých je tam pár, vieš, tak tiež s tým ten hejt pracovať. Príde už len od človeka, ktorý napríklad závidí to, že si sa na niečo také dala. Môže byť, môže byť. Ja už som sa naučila, že napíšem, že thank you for your feedback. Že naozaj, ale stále má to tiež samozrejme energiu a proste treba s tým počítať. Ale ty ten problém nemáš, keďže na sociálnych sieťach ty vlastne nemáš, že? Nie som na sociálnych sieťach, ale bývam vraj tému niekde na sociálnych sieťach u ľudí, ktorí teda sa venujú tejto voľnočasovej aktivite. A viem o tom samozrejme, že sa mi donesie a to zase nie, že by som žila v nejakej bubline. Viem zhruba, akej skupine ľudí vyhovujem, akej zhruba nevyhovujem. Ale vlastne vždy sa snažím si to premietnúť na seba. Čo by som musela byť za človeka, aby som si sadla za počítač a jednak vôbec rozoberala s niekým niečo na Facebooku. Znamenalo by to, že nemám asi veľmi čo robiť a... Ja viem, že teraz to možno znie tak veľmi paušálne alebo až generalizujúco, ale musela by som byť asi nejakým spôsobom výrazne nespokojnejší človek, než občas som, aby som tento ventil pustila na niekoho iného cez nejakú sieť. Takže vlastne by to stále tak nejak nevychádza a vždy, keby som mala aj tú tendenciu takéto niečo urobiť, tak to najprv zastavím v sebe a poviem si moja, čo ideš ty teraz ďalej do sveta šíriť, čo ti príde zajtra potom z prvého rohu zľava. Takže vlastne skôr s takým pochopením pristupujem k ľuďom, ktorí toto robia, lebo nie som nejak oveľa lepšia ako oni. Mala by som možno x-krát tendenciu tu robiť, len ja to tak zastavím v sebe. A dokonca niekedy sa stane aj to, že to ani nezastavím a, už to, a ten môj vnútorný pozorovateľ hovorí, moja zlatá, ty teraz ideš otvoriť ústa a ideš na niekoho niečo hovoriť len preto, aby si sa ty cítila lepšie. Keď to budeš robiť, uvidíš, že ty len na chvíľku nasytíš svoje ego a budeš sa potom cítiť zle a hneď sa ti to niekde vráti. Toto mi príde v sekunde a ja seba počujem, ako ja predsa len tie ústa otvorím a aj tak to poviem. Takže vlastne aj Adele je iba človek, že stane sa to. Presne, úplne, že z mesa a kosti. No ale zase opäť, vieš si to uvedomiť, vieš, že to je to, čo možno by sa ľudia mali učiť, ale to je otázka, že dá sa to učiť, vieš, že reálne... Že... Ja si myslím, že to je len o tom, že presmerujeme stále tú pozornosť od iných na seba. Fakt, lebo to je neuveriteľné, ako my dokážeme ešte aj za nejakú spirituálnu myšlienku skryť. Akože všetko to je neuveriteľné. No. Teraz som videla plagát na turné jednoho umelca, ktorého mám veľmi rada. Mám ho naozaj rada a je tak akože spirituálne orientovaný. Jeho turné sa volá Spolu, ale prestal sa rozprávať s jedným svojim kolegom českým speváckym, lebo hral na koncerte pre Babiša. A to je teraz, že kde je to naše spirituálno, keď my sa takto akože odsudzujeme, posudzujeme a buďme všetci spolu, ale len vy, ktorí vyhovujete môjim názorom. Takže vlastne všetci si myslím, že máme na seba nejaký slepý uhol, ktorý si neuvedomujeme a je dobré ho hľadať. A myslím si, že život nám tie naše slepé uhly ukazuje. Takže podľa mňa, ja už ani nečítam knižky, lebo... To bola moja ďalšia otázka, že čo... Dobre. No, akože chystám sa teraz čítať takú, že Marcelka z Hôr, to je osoba, ktorá ma veľmi zaujíma, ale pre mňa je dookola čitateľná Nová zem od Eckharta Tolleho a bohužiaľ nenachádzam nejaké knihy, ktoré by mi povedali ešte niečo nové, už je to len o tom, že moja zlatá žito. Tak sa stále vlastne točím v tom istom a stále Novú zem by som si mohla prečítať raz za týždeň, aby mi pripomenula, čo všetko vlastne si na sebe neuvedomujem. Čiže ty si vôbec nejdeš také tie motivačné knižky, time managementové a... Nie, lebo ja si myslím, že všetko, ten život má jednu prapodstatu a keď to niekto delí na time management, na výchovu detí, na rodinu, na financie, na kariéru, tak to všetko má jedného menovateľa, to je byť si vedomý seba, vedieť seba spoznať, počúvať život, čo ti hovorí a potom ti všetko pôjde. Nemôžeš nevedieť o sebe a čítať knižku o time managemente. Čo s tým urobíš potom? A ako sa dozvieš o sebe cez knižku o time managemente? No, nedozvieš sa. Takže ja si vždy hovorím, že dôležité je vnímať nielen to, že čo čítaš, ale kto to číta, kto si. A čo vlastne rozumieš z tej knižky, keď o sebe nevieš. A je veľa ľudí, ktorí o sebe nevedia a ja veľakrát o sebe neviem, to je ten môj slepý uhol, o ktorom neviem, ak ho mám, ale život mi ho, myslím si, že naservíruje slušne. To sú také tie momenty, ako keď niekto na Facebooku trochu inak napíše skap do rána a potom si pozrieš jeho Facebookový profil a má tam namiesto fotky citát Dalaj Lámu a si hovoríš,
Ty vieš o sebe? Kto si? že kde sme? Mm-hmm. Na toto si všímať, že čo posielame von a čo si vlastne reálne vnútorne naozaj myslíme, čo cítime, čoho sa bojíme, prečo sa toho bojíme a vlastne prečo sa cítime niekedy ohrození, lebo vlastne sa fakt niečoho báť. Mm-hmm. No to si pekne povedala, že dobre, ale reálne, tak daj tú praktickú radu, že ako mám vedieť, teda, kto som, že teraz som si vedomá seba, tak sadnem si a teraz... No nie, vieš čo, mne sa to deje, napríklad, že keď sa ťa niečo, keď sa ťa niečo dotkne, že ti, ja to hovorím, že ti príde pošta pre teba, ktorá ti niečo o tebe hovorí. Okay. To znamená, že niekto ti niečo povie, čo sa ťa dotkne, to znamená, aha, tak toto je tá vec, s ktorou by som ja mala robiť, ktorej by som si mala byť vedomá o sebe, že asi sa cítim nesebavedomo, asi si neverím, alebo trafil do niečoho, čo je naozaj pravda a s tým to môžem robiť. Väčšinou sú to tie isté témy dokola, podľa mňa stále nás prenastí. Keď mi napíšu, že som hrozná moderátorka? To znam, a dotkne sa ťa to? Musíš sa ťa to dotknúť. Dotklo sa ma to? Dotklo sa ťa to, tak začneš rozmýšľať, čo neveríš si, prečo si neveríš, prečo sa ťa to dotklo, čo to znamená, že nechávaš iných ľudí rozhodovať o tvojich emóciách. Chceš to tak mať, alebo predstavíš si toho človeka, alebo a predstavíš si ho, ako to píše, čo je asi za človeka, prípadne rozmotávaš klopku a povieš si, no aj keby som bola najhoršia moderátorka na svete, čo sa stane? Nič. Keď ma všetci neznášali, no a dobre, čo sa stane? Nič. Budeš vlastne slobodná, lebo nebudeš dúfať, že ťa budú všetci milovať, lebo všetci ťa aj tak neznášajú, takže si vlastne pri, hej, lebo keď ťa všetci milujú, tak sa bojíš, že prestanú, áno, ak si závislí, buď na jednom, alebo na druhom. Takže keď to kopko rozmotáš, prídeš na to, že o nič nejde, a že čo? A teraz budeš mať 94 a budeš ležať na smrteľnej posteli a budeš si hovoriť, keď som mala 26, tak ma vtedy sa ma dotkol tento mail, mohla som mať krajší deň, čo by som za ňo dnes dala. Takže všetko možné si môžeš v tej chvíli, ktorá sa ťa dotkne, začať nejak rozmotávať, aby si si seba uvedomila, kde si, kto si, v akom si bode. Ale treba naozaj vedieť, čo ti, ktorá situácia k tebe prehovára. To, že prejde okolo čierna dodávka, neznamená, že musíš za tým niečo hľadať. Aj? Alebo ti prebehne čierna mačka cez cestu. Tiež za tým nemusíš nič hľadať, ale pokiaľ sa ťa niečo dotkne, tak to je tá informácia pre teba. A tieto momenty dotykov ti život denne naservíruje presne toľko, koľko zniesieš a potrebuješ. Presne toľko, koľko si schopná o sebe chcieť pochopiť. Bože, teraz počkaj, prepáč, som pri tomnom okamihu. Či som ťa zavalila teraz, prepáč. Nie, ako fakt som nad tým rozmýšľala, že som to vnímala. Asi je to pravda, lebo snažím sa s tým pracovať samozrejme, ale nie vždy to je ľahké. A určite to súvisí aj so sebavedomím u veľa ľudí, aj u mňa. Ty si mala vždy to sebavedomie také, ako máš teraz? Že, lebo na mňa pozvíš, že je naozaj rázna, proste, že vieš povedať nie. Proste tak. Ale tá ráznosť nie je vždy sebavedomím. A dokonca poznám veľa ľudí, ktorí čím sú hrubší a ráznejší, tak tým vlastne len si tvoria nejakú škrupinu, ktorá chráni to ich absolútne nesebavedomé, roztrasené niečo. A myslím si, že to je niekedy aj môj prípad, ale skôr si myslím, že ja naozaj takáto som. Aj som s tým bojovala, že mala by som byť predsa taká jemnejšia a taká akože milšia, ale ja skrátka som takáto, aká som a nemyslím to zle, toto je maximum mojej miloty. Ja vidím, že sa snažíš. A skrátka, ale nemyslím, že som zase budem nepríjemná, len ich nemašličkujem a nenúkam im lízatka a nemojkam sa s nimi. No. Ale sebavedomie je tiež taký pojem, to je vedomie seba. To nie je, že som suverénny, to je, že som si seba vedomý. Som si vedoma toho, že napríklad si teraz neverím. To je tiež sebavedomie. Vedieť si to uvedomiť v tej chvíli a povedať si, je to v poriadku. S tým súvisí potom to prijatie, že teraz sa ma niečo dotklo a neviem sa s tým pohnúť ďalej a stále ma to bolí a neviem si to ani rozanalizovať, nemám energiu sa nad tým zamýšľať, to, čo toto Adela rozprávala, vôbec nedávam. Aj to je istým spôsobom dobrý krok si povedať, neviem teraz s tým nič viac urobiť a prijímam, že to je maximum, čo teraz viem, vzdávam sa. To je nejaký krok niekam. Najhoršie je, keď začne človek akože tlačiť, bojovať, snažiť sa, riešiť a všetko by malo byť v takom nejakom pohodovom móde. Byť si vedomý toho, že teraz mám depku, aj to je sebavedomie. Ale suverennosť, a to už je skôr nejaký externý prejav, ktorým môže všeličo uhrať, ale myslím si, že
život a okolie ti veľmi rýchlo vráti, či si autentický, alebo či to iba hráš. A ja mám stavy, keď si neverím, ale nejak sa tak začnem od seba odosobňovať, že si tak vždy hovorím, že tak ja som nejaká postava v nejakom filme, tá postava si teraz neverí. A nejak mi to je viac jedno. Čiže predstavuješ si takéto filmy alebo takéto nejaké hry? Že sa dávam viacej do polohy pozorovateľa, okay. Že sa až tak príliš so sebou nestotožňujem. Že dostala som nejakú postavu, nejaký kostým a teraz je depka, teraz je také obdobie a že okej. Okay. Ten film si forwardneme a o 5 minút to už bude inde. Naozaj všetko prejde. Dobre, ale ešte dáme na záver tie otázky od tých ľudí. No budem rýchlo odpovedať, hej? Hej, hej. A toto sú všetko moji, akože naozaj, ja mám Instagram hlavne teda a naozaj tam mám proste ľudí, ktorých proste vnímam, že sú to fakt ľudia, že nie sú to kúpení Arabi, ale poznám ich príbehy, sem tam sa stretneme a tak ďalej, čiže čo veľmi si ich vážim. Čo sú kúpení Arabi? Ako followery, ktorých si kúpíš to. To sa kúpuje, to sa kúpujú Arabi, to som nevedela. Vieš čo, aj Slováci máme, že to je také kombo, ale že sú proste, ja si ich veľmi vážim a proste naozaj aj vlastne teba som dávala, že prídeš a že či majú na teba otázky, takže a tie otázky boli normálne celkom. Takže keď nebudeš chcieť odpovedať, povedať ďalej. Dobre, tak neviem, poď. Jak v nejakej súťaži. Adel, tvoje životné moto? Túto otázku. Nie, ale práve, že to je dobrá otázka, lebo podľa mňa je dobre si uvedomiť, čím sa človek riadi, že aký má nejaký taký kompas vnútorný. Ale myslím si, že moje životné moto je prijímať život ako je, nebrániť sa mu a tešiť sa z neho. A ako prechádzaš stavom vyhorenia? Keď si stále v jednom kolotoči. Tým, že si ten kolotoč neuvedomujem ako niečo, čo by ma zaťažovalo, to je prvá vec. Hovoriť si skôr nie, že musím, ale môžem. Som rada, ja dnes môžem ísť do práce. Nie, že musím ísť do práce. Ja dnes môžem niekomu chystať večeru, ja dnes môžem prať. Ale, a hneď máš iný pocit z toho a hneď ti to berie menej energie. Ale je určite dôležité mať tak tie regulované vypínaky typu. Pre mňa je to sauna, je to výlet, lyžovačka, chata s kamarátmi, takéto štandardné veci, kde ani nečítaš, ani nefilozofuješ, jesť, ležať, spať, pozerať priateľov. Dobre, a veľmi praktické rady, dúfam, že sme sa odpovedali. Ako sa vyrovnávaš s dňom blbec, ak taký máš? Nenazývam si deň blbec, pretože zväčša je jedna situácia, ktorá niečo urobí a presvedčí ťa, že už je deň blbec. A ty si dokážeš povedať 10:30, že je deň blbec, a pritom ten deň ešte je len pred tebou. Takže ja si poviem, že stala sa situácia, ktorá ma stiahla z energie, alebo som si ju pritiahla, lebo som ja už bola stiahnutá z energie. A poviem si, OK, tak nevadí. A nejak to zase príjmem a poviem si, že OK, tak toto môže byť. A vlastne tým pádom, že si to nejak v sebe zastavím, tak si zvýšim tú energiu, uvedomím si, že vlastne o nič nejde, nič sa nedie. Ako náhle si zvýšiš energiu, tak už sa ti nedejú tie blbé veci a môžeš si ten deň blbec zastaviť. A pokiaľ sa ti to nepodarí, lebo nie vždy máme v sebe akože toho Dalaj Lámu, ktorý toto dokáže, tak si poviem, že asi sa mi ešte pár vecí udeje možno, OK, a čo? Nebránim sa tomu. Deň blbec je stále ešte celkom či dobrá vec. Čiže zapche... Na obchvate, tak stále si... Tak si hovorím, že asi sa mám spomaliť. Asi je toto teraz pre mňa dobre. Môže byť. Aha, bola otázka, že podľa čoho si vyberáš relácie, ktoré moderuješ? Že niektoré k tebe sedia viac, niektoré menej? Ja si myslím, že mi sedia všetky, len každý divák má na to iný názor. A cítim sa veľmi dobre vo všetkom, čo robím, pretože si myslím, že je dôležité presne s akým zámerom a s akou energiou človek do toho ide. Čiže ja nevidím rozdiel v tom, že je hodnotnejšie sedieť v Národnom divadle a rozprávať sa s vedcom, ako sa jašiť s Filipom Tumom v Čarčov, keď hádžeme po sebe picové cesto. Pretože keď pri obom cítiš radosť a flow, tak to vždy niekomu niečo dá na istej úrovni. Nie každý je schopný verbálne prijímať rozhovory o spánkovom laboratóriu, a niekomu veľmi dobre urobí po celom dni, že dostane od nás dvoch úprimnú, autentickú, dobrú energiu. A ja som rada, že môžem ponúkať aj touto cestou, aj takou cestou, každému niečo iné. Takže sa cítim vo všetkom dobre a vyberám si to tiež tak nejak pocitovo. Neviem. A koľkokrát aj nie som presvedčená, keď do niečoho idem, že to bude dobre. Hej, ale hlavne, že si prišla sem do Podkrovia v Krásnenoch, to si veľmi cením. Aha, veríš v kresťanstvo tak, ako veríš v Boha? Ja neviem, ako sa dá veriť v kresťanstvo. Verím, že existuje. Existuje kresťanstvo, takže verím v jeho existenciu. A poznám veľa ľudí, pre ktorých je to absolútna životná filozofia a samozrejme myslím si, že koľko kresťanov, toľko kresťanstiev. Takže verím vo veľa takých aj onakých kresťanstiev. Ale čo sa týka nejakej viery v Boha,
pre niekoho to môže byť inštitúcia, ktorá mu Boha priblíži. Ja si myslím, že aj koľko ľudí, toľko bohov, tak nemám toho nejakého svojho, o ktorom si myslím, že ho majú všetci ostatní tiež tak, ale asi nemajú. Môže byť. No a moja krstná mama sa pýtala, to bude posledná otázka, že ty si vlastne zmenila meno, ale že si tam ani nenechala to svoje staré a že vlastne prečo, že je to pekné, že si ešte aj nechala to ova, proste slovenské, že veľa teraz ľudí proste báb, žien to tak nerieši, že ako to bolo u teba? No ja to sa nesnažím tak nejak prezentovať, že teraz som urobila taký ten ťah, ktorý bude tým slovenským ženám sympatický, lebo ja chápem, že každý to má inak. Poznám ženu, ktorá si zobrala muža, ktorých rodina ako keby nemala úplne dobrú karmu okolo seba, furt sa tam niečo dialo a ona normálne sa bála toho mena, tak si svoje meno nechala. Každý má na to iný dôvod. Pre mňa je to o tom, že aj to moje pôvodné meno vlastne nebolo moje meno, ale otcovo meno, ktorým prekryl mamino meno. A mamino meno tiež nebolo jej meno, ale dedové meno, ktorým prekryl babkino meno. Čiže my ženy vlastne nemáme svoje priezvisko. A neviem, prečo sa stále o ňo tak strašne bijeme, keď to nie je naše priezvisko. Ja viem, že som sa narodila s priezviskom Banášova, ale ako keby je to pre mňa taký symbol, že keď už som sa teda rozhodla tráviť život s týmto mužom a teda budem vďačná, keď to vydrží a bude to fajn, zaklopeme na to, na tú drevotriesku, tak symbolicky už s ním chcem zdieľať aj to meno, lebo keby som do toho dávala ešte to Banášova, tak ako keby stále tam aj ten otec do toho nejak prenikal symbolicky a myslím si, že žiadna tretia osoba by tam nemala v tom už nejako ďalej figurovať, takže to je môj pocit. A zároveň si stále myslím, že to je len v úvodzovkách meno, že my strašne sa prežívame, že rodinné klany, korene, neviem čo. Nikto si nepamätá svojho pradeda. Nevieme, ako sa volajú, nevieme, kto to je. Takže je fajn mať nejaký kontext o svojich koreňoch, ale zase nejak prežívať sa cez meno. Moje meno je Adela. A keby mi zajtra niekto povedal, že sa budem volať Irena, tak je to len zmena nálepky. Chvíľku budem nervózna, ale na to by som si zvykla, lebo mňa to nedefinuje. Jo, to si veľmi pekne povedala. Ja musím povedať, že ja mám opačný problém, že ja moje priezvisko fakt chcem zmeniť, ale mňa si nikto nechce zobrať. Takže... Asi pre aj tým, že aké priezvisko? Bucková. Bucková? Vieš, všade na ja som nevedela v maili, že či tam chýba čo, no, alebo čo. No, toto furt som Bučková, proste... A čo, však to je v pohode priezvisko? Ešte nie, ako... Páči sa mi celkom kavalír. Pozdravujem Honzika dole, ale neviem, asi to tak má byť a nechám to ako to je. A môžeš si zmeniť priezvisko aj za peniažky, len tak nemusíš sa nikoho brať. Už som si to inak googlila. Ale no, myslím si, že nechám to tak prirodzene, ako to je a myslím aj si, že tak budem asi najspokojnejšia. Vieš čo, keď si obľúbiš svoje priezvisko, príde príležitosť si ho zmeniť. Každopádne, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas. Ja viem, že musíš utekať. Ano. Máš, presne to mám na... Ale stihli sme časovo, čo sme chceli. Mega super, akože no, mohli by sme keď sa ešte 5 hodín, ale ty máš proste busy schedule, ako by povedali naši Američania. Takže ďakujem ti veľmi pekne, naozaj si to cením, že si prišla do neprebádaného podkrovia, kde vôbec nevedela, koho čakať, ale naozaj sme tu len ja s mojim priateľom, takže... A snáď ma vypustíte. Snáď ten kľúč v tých dverách je iba jeden. A každopádne, želám ti strašne veľa úspechov, samozrejme budem na ďalšom trochu inak, pravdepodobne o tie 2 mesiace, takže sa na to veľmi teším. Áno, plánujem. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. Krásny týždeň ti želám. Ahojte. Myself not to slip back into unhappy conspiring saving and loving so much. Takže to bolo ono. A som tak veľmi rada a tak veľmi poctená, že naozaj v mojom štúdiu sedia takí ľudia, aké sedia, že vôbec príjmu pozvanie a obetujú mi čas a dajú mi priestor na to, aby som ich trošku vyspovedala, možno trošku inak. A verím, že táto časť Adelou vám niečo dala, naozaj minimálne na zamyslenie sa, že ten život naozaj netreba brať tak vážne, možno ho treba brať úplne jednoducho, žiť ho deň za dňom a tešiť sa z tých maličkostí a dennodenných, aj keď možno menších starostí, ale all in all a at the end of the day sa všetci stávame iba instastories, ktoré zase za 24 hodín zmiznú, takže ďakujem ešte raz Adele, že prišla a priniesla za sebou naozaj strašne veľa dobrej nálady a energie a
takého možno trošku pre mňa aj zamyslenia aj v oblasti vzťahov a hlavne v tej pracovnej oblasti. Takže verím, že sa vám táto časť páčila aj vďaka mojim sponzorom, ktorými sú Actin.cz a Foodu Bratislava, ktorí ma na tejto strastiplnej, ale radostnej ceste podporujú už niekoľko týždňov. Za čo im veľmi pekne ďakujem. No a my pokračujeme, pretože február je strašne nabombený a už o týždeň sa môžete tešiť na fakt velikána z oblasti fitness. Takže tí, ktorí ma sledujú, vedia, a tí, ktorí ma nesledujú, musia si počkať na budúcu stredu o 8:00 večer. Čaute.